Haló? No ahoj. No servus. No vieš čo, hlása ti už však, neviem, či som Áno, ja som ti písala SMS-ku, že som sa k tomu dostala až teraz, lebo som to mala náročnejšie, takže takto, no. Ohľadom tých peňažkov viem to spraviť iba týmto spôsobom. Pondelok 300, útorok 300, stredu 300, štvrtok zvyšok. Bohužiaľ, naraz to neviem poslať. Bude ti to vadiť? A keď poviem, že mi to bude vadiť, pomôže mi to? Povedz mi pravdu. Akože. No, nechcem byť zlý, vidíš to. No, vidíš to. Tak mám sa hnevať? Nemám sa hnevať, že? Budem si kaziť zdravie. Ale počúvaj, chápeš ma? Ja ťa môžem iba povzbudiť. Urob to. Áno, však Ivetka, to... Len neviem to naraz. A tak to vieš, ak teraz mám také obdobie, že riešim tie medaile, mám polovičku odostať, len to na všetko tam. A keby si mi poslal niečo už dneska, nech mám akože pocit, že na mňa myslíš a že áno, naozaj je to pravda. Vieš mi poslať niečo dneska, že fakt to není akože, že iba ma naťahuješ. To by si mohol urobiť pre mňa. Cez víkend by som mohol, lebo poviem ti pravdu, mám teraz niečo, ale mám nachystané obálky, ktoré potrebujem si už cez víkend, aj všetky knihy, čo sú objednané. No hej, ale však to je prevod pár minútová záležitosť, ani toľko nechápeš. Ale mám pocit, že áno, ten Milan to myslí vážne, dá sa mu veriť, pošle mi, ja neviem, 100, aha, dobre, okej, započalo sa to, hej. Tak by som mala super pocit. To by sa mi veľmi páčilo. Vieš, že lebo, chápeš, 20. si chcel, 22 je OK, ale no, hej, OK, to je OK, teraz toto neriešim. Ale že by som mala ten pocit, že by som išla spať so zlým pocitom, že ma niekto naťahuje. Mne by to dosť urobilo dobre, akože fakt. A no proste to len symbolicky a potom môžeš tak podľa seba, jak si povedal. Celkom by to bolo dobre. Aspoň cez víkend, zajtra, alebo dobre, tú 100 prvú a od pondelku po tých 300. Tak dobre. A dám ti aj to najvyššie, však ja nemám problém, Ivetka, len pozri sa. Dobre. Mňa zarazilo to, že sme spolu telefonovali. Však vtedy som mala fakt, že problém, však som ti to hovorila. Bol opačný prístup. Dobre, to akože čo s tým ja teraz už vieš, to som bola úplne frustrovaná, zničená, zarmútená a... Potom si určite videla voľačo na Facebooku. Čo myslíš? Ale však to ja z telefatky nemám záujem riešiť, to nie je môj problém. Nemôžem povedať, že všetko, čo tam je popísané, že všetko je klamstvo, nemôžem povedať. Je tam 20-30% pravdy, ale ja ti viem toľko ľudí vymenovať, aby si to ty overila, že koľkým ľuďom Milan, prepáč, myslíš, že pri 3 deťoch mám čas na takéto sračky? Prepáč, nebudem to riešiť.